Ona sa zbláznila? Áno. Prečo by inak robila čašničku? Toto všetko je kvôli tomu prekliatému Tolgovi. Viac ťa pri mojej dcére neuvidí. Ak sa k nej ešte niekedy priblížiš, tak na to škaredo doplatíš. Čo to je? Čo s tým mám robiť? No, upratovať. Žartuješ však? Romantický seriál. Tá pomsta je iba výhovorka však. Chceš si to dievča držať na blízku, o to ti ide. Sladká pomsta. Dnes o 22.25 na Doma.